našom novom vlogu a tentokrát sa vydáme na cestu s našimi dievčatami, konkrétne s mini-formáciou na majstrovstvá sveta do Prahy. Je to nová asociácia VMS, takže sme plné očakávania, čo nás tam čaká, čo zažijeme nové a veľmi sa tešíme. Máme naplánovaný nasledujúci výlet tak, že vo štvrtok tam prídeme a v piatok ideme na celodenný výlet, pôjdeme sa pláviť po Vltave, pôjdeme do múzea fantastických ilúzií. Uvidíme, čo ešte všetko zažijeme počas toho dňa. V sobotu nás čaká súťažný deň a v nedeľu odchádzame domov, takže držte palce a ideme sa tam hlavne užiť, získať nejaké nové skúsenosti. Hlásime sa vám opäť, už keď budeme v Žiline na stanici. Bye! And I walk a million miles just to see you smile till the day I die. Oh, I need you by my side. We get high on life till the day we die. Ešte nás čaká 3 hodiny cesta, niečo. V podstate... Čo robíte? Čo robíte? Vytvárame status. Prvé reakcie na Prahu. Timejka, a ty máš na ňu názor zatiaľ? Výborný. Dívajte na ten húf ľudí v Číne. Želci, hlavne. Takže konečne sme sa po ťažkej námahe ubytovali v hoteli. Teraz dáme nejako dokopy a pôjdeme na Karlovú. Možno sa napapať niečoho ešte, možno mekač alebo niečo babi chceli ísť. A izby sú veľmi pekné, je to super, luxusné, takže sa vám ozývame potom. No a my vyrážame do mesta. Your heart, heavy on your mind, wandering the streets tonight. If you're looking for a home. My pokračujeme smer reštaurácia večera. Napapáme. Goodbye. Ideme jesť. Heavy on my heart, wandering the streets tonight. Sme sa napapali. Tereska si užíva prašnú večeru. When it all counts for something, and your pocket's full of nothing. Let's get high on believe that I can promise you, yes I am a dream. Ja to nedávam. Tak? Čo? Áno. Umieram. A teraz ideme s dievčatami na obed. Už môžete papať. Stalo sa to, čo sme čakali, že sa Dievčatá sa vymkli. Dievčatá sa vymkli. Žiješ? No, ja nejplať. Bibka povedala, že sa cíti, ako keď večer za sobou peká a je pri ohni. Tá špekačka Bibka. Máme piatok tréningový, po obede ďalší tréning. Nelka už to psychicky ani fyzicky nezvláda. Timejka tá je v pohode. Môžete vidieť názornú ukážku dievčat. A my vyrážame do ulic. Teraz si ideme kúpiť vstup do múzea. Ilúzií, dievčatá si urobia fotky. Teraz tam budeme 100 rokov. No, dúfam, že sa nebudeme a rovno môžeme atrakcii fotiť 2 hodiny. No, budeme si ilúzie. Ak stihneme, pôjdeme na rotary a ak nesníme, ideme hneď na loď. My kráčame na loď.
sú všetci natáčení. Tam sú ďalšie baby. Tam sú rodičia. A tu sú ľudia. A všetci si nás natáčajú. Všetci. Marika? Marika. A už ideme naspäť. Ahojte. Na hotel. Čaká nás súťažný deň zajtra. Už máme tlaky v žalúdku. To zvládneme. Ale veríme, že to prežijeme v zdraví a v pohode. A tešíme sa, že nemusíme to vyhrať. Pre nás budú aj tak dievčatá majsterky stále, lebo ich ľúbime. Áno. To je prvé majstrovstvá, a tvoje? Áno. No, sú rodičia, čo nám pomáhajú. Tu je Lucka, Sonička, náš fanúšik ďalší. Tak už sme prišli konečne, sa tento piatok ťažký skončil a začína sa ešte ťažšia sobota. Zajtra dievčatá už vystupujú. A dnes sme mali krásny deň, boli sme v Múzeum ilúzií, boli sme na lodi. Bolo zajtra stávame, že 4:30. Áno. Alebo 4:00. A dneska sme aj pol dňa trénovali. No, ešte nám palce. No a máme tu súťažný deň. Je 4:55. Držte nám palce. A snad to bude fajné. A spávali sme, že 2,5 hodiny, či 4, či koľko. Takže Ideme. chceme užiť, ideme si to romantizovať. V noci sme manifestovali, takže uvidíme, či to všetko Či to funguje. Pri hale. Štadión konkrétne, a to sme ako slušní ľudia na celom chodníku rozložení, to je detail. Slováč, typická Slováč. Naše. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. 'Cause you burn with the burst flame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. And I will never come in between. You're part of my entity. Here for infinity. When the world has took its part, when the world has dealt its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. No, takže my s dievčatami ideme domov. Konečne. Naše majsterky, naša pomocníčka. A čo hovoríš na to, že si majsterka? Je to úžasný pocit. Ty na to čo hovoríš? Neviem tomu ešte uveriť. Aké máte pocity ako majsterky sveta? Najlepšie, čo vám dajú. Úplne ste šťastné, len ste čo? Úžasne. Ahoj. No ako majsterky? Ako to vieš? Ako viem? Takže my sme s dievčatami už na ubytovaní. Dievčatá už idú spať, že Tereska.